Ahojte, takže pokračujeme v Projekt Pen, ideme vyraďovať, alebo teda vyberať ďalšie produkty, mám tu taký myšmaš. Tuto mám dve vyskladané paletky od Mary Kay, z tých zatiaľ nebudem nič. Potom tu mám túto MAC konturovaciu paletku, ktorú používam najmä na klientky, toto som ešte ani nepoužívala. Rozjasňovač ja moc nepoužívam, takže, ale možno nejaký vyberiem. Tieto licenky, púdre a kontúry používam tiež na klientky. Takisto túto Douglas paletku. No potom tu mám licenky tekuté od Shiglem. A z tých som si chcela aspoň jednu. Zoberiem si túto Love Cake. Je taká ružová. Ďalej tu mám maskary. No túto určite beriem od NYX, tu už mám strašne dlho, možno aj suchá. Potom beriem túto Dermacol Vampire, Maybelline, Douglas, túto Mary Kay a túto bázu na myhalnice na objem od Essence, pretože tieto už mám tak dlhšie otvorené. A toto mám na klientky. Mám tam Catrice, Maybelline a Dermacol. Potom tu mám dva tekuté rozjasňovače od Mary Kay, to také kvapky a z nich by som zobrala toto svetlejšie. Je to odtieň Silver Sands. Ja to rada niekedy aj kvapnem do make-upu. Potom tu mám dve tieto licenky, to nič, toto je nejaký rozjasňovač. Tu mám paletku od Marka, na ktorú mám celkom rada. Takú rozjasňujúcu. A je tam aj vlastne nalička. Potom tu mám Revolution rozjasňovač. Tento Trendy Dab bronzer je taký svetlejší, je taký pre mňa, takže ten tam dáme tiež. A dám tam aj túto Alverde paletku, ktorú už som na panvičke. Som začala, tak uvidíme do konca roka, potom už vyhodím. A potom tu mám Fenty Beauty sticky, tie moc nepoužívam. Potom od Willy Wonka Shiglem, to mám ešte zavreté. Potom túto Revolution paletku, také mám asi 3. A potom dobrá paletka je aj táto od Zoevy. Sú tu líčka, taký rozjasňovačík. No. Takže toto som zatiaľ vybrala. No a potom tuto mám produkty na obočie, kadečo. A nemám tu všetko. A práve to, čo chcem dať, tak tu není. Ale teda poviem vám, budem tam dávať Benefit, ten vosk a NYX, taký gelik na obočie a používam tiene. No vidíte, aká som hlúpa, som to nedoniesla, takže ešte plus tie dva produkty budú. Pardon, potom tu mám nejaké trblietavé tiene. Potom tu mám dve rovnaké linky od vonku niečo robia, dúfam, že ma počujete. Dáme si aj túto jednu linku, keďže mám dve. A potom tu mám všelijaké linky, inak chcela by som aj túto Jumbo ceruzku, buď jednu alebo druhú. A si zoberiem túto bielu, to sa dá aj ako podklad v odtieni 604 Milk. A potom tu mám Catrice, Mary Kay, Shiglem a túto Avonovú zoberiem ešte linku. Neviem, či sa ešte vyrába. A potom tu mám ešte takúto obojstrannú, kde je linka a tieň, ináč to je tiež veľmi pekné. Takže tieto produkty idú do Projekt Pen plus tie dva produkty na obočie, ktoré som sem zabudla zobrať. A asi to natočím dneska celé po takýchto sekciách a zajtra, alebo keď budem mať čas, tak sa pustím do tej stránky facebookovej.